Rýchly sprievodca farebnými filmami pre rok 2025. Farebné negatívy. Kodak Pro Image 100. Zemité farby. Videj čo to zrno. Cenovo fajn. Kodak Ektar 100. Ostrý. Prírodzené farby. Nemá až také výrazné zrno. Portra 160. Pekná pleťovka s výraznou modrou a málo zrna. Kodak Gold 200. Viditeľné zrno, saturované farby, silnejší kontrast a typická zlatá farba. Kodak Gold 200 je najlacnejší farebný zvitkový film. Nie je až taký podobný svojej 35 mm verzii, ale stále je to veľmi zodpovedný, málo zrnitý a dosť pekný film. Fujifilm Fujicolor 200. Typická Fuji zelená, kontrastná, nevýrazné zrno. Kodak Color Plus 200. Saturované farby, zrnité, výrazný kontrast. Kodak Portra 400. Na ISO 400 menej zrna, ako by človek čakal. Typická modrá a skvelé pleťovky. Dobrý dynamický rozsah. Najuniverzálnejší film s garantovane dobrými výsledkami. Kodak Ultramax 400. Výrazne zrnitý, dosť kontrastný a saturovaný. Cinestill 800T. Typická silná halácia, silný kontrast, desaturované farby a silné zrno. Kodak Portra 800. Silnejšie zrno a typické portrové farby. V prípade všetkých filmov, čo by som veľmi odporúčal, je buď si to vygoogliť, alebo na Instagram napísať názov filmu a pozrieť si výsledky iných ľudí.